Já vás tu vítám u dalšího videa z Ryšek z Amfidžit a dneska sa spoločne na našej challengeovej postave vrhneme do tých slubovaných vežičiek. Pred pár dňami sme konečne vysekali na tejto postavičke podzemka, tak kto ešte to videjko nevidel, tak určite si ho mrkni, budete mať hore nejaký návrh. Plus, ďakujem vám moc za tie lajky, je tam cez 700 lajkov za pár dní, takže díky moc. Takže kto chce, tak toho tam ešte môžete picnúť, nech sa aspoň tak relatívne priblížime k tej mojej vytúženej tisícovke. No a budem rád, keď aj toto videjko opäť ohodnotíte. Aspoň tak cez 500 lajkov, keď dáme, tak budem určite spokojný. Mohli ste vidieť, že ja som tu vlastne... Mi nebolo rady cez víkend v práci, takže som si pretočil nejaké epiky. Môžete vidieť. Všetko som zvládol až na tie rukavice. Rukavice mi vôbec nepadli. Momentálne tu máme 16 zub, čož sa za chvíľku zmení. Myslím si, že na tie vežičky nám bude stačiť, neviem koľko. Takých 100-200 hub asi. Tipujem, že ich dáme tak od tých 80 do 85, možno. Ale môžete hádať, budete mať určite nejaké hlasovanie. No a plus... kladiváža dneska nebudeme skúšať, skúsime si mazlička ohnivého sundať. Pretože na kladiváža budem potrebovať raz, dva, tri, štyri, päť modrých kameňov. Všetko proste budem musieť do sily narvať, rozhodol som sa tak. No a čož sa nestane v najbližšej dobe určite, pretože kameň trvá 12 hodín a keďže sa nám už otvárajú vlastne postupne tie stínne podzemka, takže teraz som tiež čakal nejaký drahokam a padol mi kľúč od nemocného stromu, tam sa tiež pozrieme. Mrkneme sa do vecka zatiaľ, by sme mohli niečo spláchnuť. Nejaký ten štítok. Tak, bum, a je tam. To si predáme. No a dobijeme houby a ideme na to. Tak, houby máme dobité, môžeme sa do toho vrhnúť. Som fakt zvedavý, koľko toho dáme, pretože ako mám ich celkom polevlených, plus tam máme už nejaké veci, solidné veci, takže myslím si, že by to malo nejako ísť. Máme 17 miliónov, ale proste dal som im nejakých pár levelov plus tým, že nechce som do toho dávať svoje goldy, takže nech si to proste zaplatia oni sami z veže. Takže ideme na to ešte. Žijíci pán Perníček, tak poď Perníčku. Nedostane rek, ježiš, to by sme sa načakali, takže ja to budem trošku ukončovať. 306 na kúzelníka, čož je celkom ako luxus. Ale tu sa mi zdá on má, takže sme v pohode. Zelená víla, petílka, ty beďo. V týchto vežách som už fakt dávno nebol, v týchto začiatočných. A tuto si to pozrieme, pretože to je mák, takže... Náš Bertíček to vylúpe jak nič. Súboj cechov, pozrieme sa na súboj cechov, čož je celkom nevýdaná vec v mojich videách. Niektorí letplayery to robia, že ukazujú tieto útoky. Ja buď to nemám šťastie, že by sme sa vtedy náhodne natrafili na útok, ale tak teraz keď to vyšlo, tak prečo nie? Jak včera som vlastne písal na Facebook, že sa vraciam zase k plynulým videám v každodennej dávke s tým, že Shakes bude tak 2-3 krát týždenne a vraciam sa vlastne k Walking Dead každý deň a plus Pokémon Kryštál začne dneska, takže pre Pokémonových fanúšikov je to síce stará klasika, ale tak proste ako som už písal na Facebooku, tak potrebujem sa rozohrať, keďže za mesiac a pol tak nejak má výjsť tá nová hra, ten Pokémon Moon. Takže prebehne taká nejaká rýchlovka kryštálová. No ale my sa vrátime späť, to boli len také bočné informácie, vrátime sa späť k našim vežičkám. Bíla kvietulka, si myslím, že by mala byť úplne v pohode. Celkom ju uberáme, takže vychutnáme si to, budeme si to proste vychutnávať. Zoberte si obedík, pitíčko, cigárko, ja robím si srandu, cigárko nie. Pitíčko a... Jedlíčko. Jaj bože, som taký trotel. Dobre, tie veci sa mrkneme, keďže už je tu trošku viac, takže toto nebudeme potrebovať. 137, to je na hovno. Toto sa nám ale hodí, táto prskavečka, i keď tam môžeme dať určite radšej toto. Ešte toto na prúskumníka, to je horšie, takže môžeme začať predávať. Bum. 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 Keby som náhodou predal niečo, ako vždy proste, čo som nemal predať, tak proste si to nevšímaj. Ale ak budeš chceť a budeš si chceť uľaviť, tak
má za to zdrb, jako vždy. Keď ja sekám veže na průzkumníka, to som vedel, že nám chýba, takže mali by sme mať už to full, ešte tu nám chýba helmička, inak varie na tunení skoro ako ja, takže Bert by úplne, že mal rozsekávať. Dobromyslná vila, asi myslím, že nás prvá veža zabije na nejaké 80-ky asi. Dáme tu ďalšie brnečko na kúzelnička, takže omrkneme to. 323, no to je s krúžkom, ale... Ale no, však chápete, zoverieme radšej to. Maugli, ty brio, čo to má v tej ruke? Muchu alebo čo? Hovado. Ďalšie rukavičky na prúskumníka, to nás momentálne zaujímať nebude. Ešte si odklikneme portálik. Nech je sranda. No celkom som mu to nandal, ale nič moc. No a tu je moje obľúbené hovienko, môj spívajúci kredlíček. To ma vždycky pobaví toto podzemko, táto vežička. Jo, čo máte s tými rukavicami, čo ste už úplní uchyláci? Loutkaržová pravačka. Vyberia. Loutkaržová pravačka, hoši. Úplne na pána, Bert nezná bolest. Nejaký honič ho tu nemôže zastaviť. Potom nám celkom pekná zbraň, ale myslím si, že tu bude lepšia. Není. Ale je tam krúžok už. Ale ja to stejne nahodím. Pretože seremuje na celý krúžok. Toto môžeme popredávať, asi. Tak, šklebíci se kočka. To je čistá kočka z Alenky Hříš divů. Moje hř. Piluje moje hř. Hř. Teraz som to trošku nedal, no. Nevadí. Ale úplne do pohody. Na kúzelníka, tam sa mi zdá mám nejakú dobrú zbraň. 1400, no. Toto je rozpilala hovno. Inak ešte epic event, takže ak nám ostane dosť hub, tak možno sa pozrieme ešte po tých rukaviciach. Mňa proste strašne veľa hub stala tá zbraň. Neskutočne veľa hub. Plus som skúšal aj kladivár, že nedal som ho. Tak som do neho narval asi 500 hub a nepadol proste. Ale to bolo už fakt ako taká chronická nuda, fakt. Moja blbosť, ale tak nevadí. Koľko zbraní, zrazu začína koľko zbraní padať. Škoda, že ani jednu nemôžem dať na seba, vy. Trotli. Ten na prúskumníka, tam máme zbraň. Na hovno. To bola slabá zbraň. Dobre, takže blížime sa k 20-ke. Čož je celkom solidné. Posledný zíral. No, zíraš teda. Má kruhy pod očami, jak ja skoro. Tak toto brnečko musím nahodiť, aj keby som sa mal posrať, pretože toto brnečko na mága je úplne najluxusnejšie z celej tej jeho sady. Ďalšia obratka, takže pohodička. Toto by sme ale sami zda mohli nahodiť. 152. Tak nič. Ale už sa to blíži k takým použiteľným veciam. Holger Nilsson, ty vole. To ako kto vymyslel takýto názov, že Holger Nilsson, to je jak nejaký proste wrestlingový tento. Oni to dajú názvu takéhoto šaška na huse, alebo čo to je, kačka. To sú blázni. Holger Nilsson, tak to ma zabilo ako. Dobre naladené strašidlo. Nízko rozpočtový Kasper, alebo niečo také. Mapka je fajn, ukáž. Mapka je úplne luxus, v tom sa kunikum dá až tak, že taký Craiga som dala teraz. Dobre, čo tu máme? Krvavie červená karkulka. Prečo dali tomu názov krvavie červená? Taký trošku dvojzmysel, ale nebudeme prasatá. No tak toto je rozhodne lepší ring. Snehová vločka. 246 level, už má väčší level ako naši pomocníci, ale proste môj Bertík nezná bolest a hviezdny tolár, tak z teba narobím papier teraz. Neznáme bolest. Ja sa zatiaľ napijem, nestihol som sa ani napiť. Paráda. Čo si nám dal? Dal si nám veľké hovno, keďže tu nemá ani soket. A myslím si, že kúzelník má lepší, jasné.
Děvčátko se sírkou. 150. Úroveň. 5398 obrátky, což je celkom jako v pohodě. A průzkumíčka. Ale naštěstí. Jsem se zlákl, že nám nepadne nič naštěstí. Ledová královna je vždycky ťažká věža, sa mi zdá. Keď hráte lučišníka. Tam je to taká trošku stopka na chvílku. Čo nám to dalo? Na obratnosť 370, tak to je jako celkom pekné. To rozhodně dáme. To rig mám rád, keď hrám luka. Nevím prečo, ale vždycky keď hrám luka. Keď hrám maga, tak mám rád ten ohnivý například. To si nevšímajte. Proste. To jsem já. Že to můžeme popredávať. To je slabota, už toto je na hovno. To všetko se dá spláchnuť. Ty vole. Jinak, včera jsem prostě jenom tak rozmýšlel, dostal jsem chuť na splachovačku, uvidíme. Takže buďte v strehu. A jak mi zadrbe poriadne v hlave, tak niečo vymyslíme. Ale spravil by som to tak nejak takým štýlom, že nedával by som, aby ste mi písali na Facebook, pretože v tom je strašný chaos. Ale proste vytvorím si nejaký taký splachovací e-mail, na ktorý mi to budete písať. Uvidíme. Uvidíme podľa času, ak sa mi to zmestí do nejakého jedného dňa, tak by sme to zriešili. Ale dostal som proste chuť posplachovať nejaké tie hovna, chápete to? Asi nie, že? Ale tak. Možno by som počkal, keď budem tu splachovať, alebo tak, aby som sa aj k vám zapojil. Aby teda aspoň mi nepadlo to hovno, pretože mne padne 100% nejako vždy. Takže asi tak. Tu už sa gratuluje. Co go? Tiki! Hi YouTube. 370. 40, tak to rozhodně dáme, jak to nemá krůžok. Tu máme čo, 388, tak to je úplně že mega. 325, to je tiež lepšie. Tu máme niečo na průzkumnička, o mnoho lepšie. Kozačky, kozačky jsou špatné, takže toto můžeme popredávať. Ešte možno to brnko. Brnko 318, tam to má krůžok, takže to predáme. Dali 13 minutiek krásnych a sme celkom už vysoko. Stále nepokorený, hoši. Stále nepokorený. Čo to je neužitečná úžitková zvířata? OK. Neužitečná úžitková zvířata. Tak nad týmto slovným spojením sa budem asi dlho zamýšľať ešte. Humpty Dumpty, ty vole. O, počkať. Haha. Easy. Tam máme lepšie, tu je čo? Král bratka, 40. veža už, takže sme niekde v polovičke nášho cieľu a plánu. Opäť na šťastie. Sandman. Ty si iný drsňák. Normálny sandman, že máš nejaký pytel a z neho ti ide piesok. A preto ťa pomenovali sandman. OK, ja ti to nebudem brať, určite sa ti to pomenovanie strašne páči a strašne ťa rajcuje, ale mňa rozhodne nie. Dobre, toto predávame. Celkom solidné itemy už. Petr nebo Pavel. Haha, démon. Ti dám aj Petra nebo Pavla, proste démon. Strašák. Mi sa podobá, jak ja, keď sa ráno zobudím skoro. A prúskumníka botičky, tak tie budú úplne že mega. Paráda. Toto si môžeme počekovať, ale nemyslím si. Nope. To ešte nebude použiteľné. Môžeme potom zájsť aj do tých stínnych. Nejako to tu poskúšame. Pobavíme sa trošku, nech máte v nedelu nejaké dlhšie to pokúkaničko, aj keď vás dneska budú čakať 3 videá, teda dúfam. Ešte to budem to musieť nejako tak rozplánovať. Rozmýšľal som, že šejka vždycky vydám do obeda, nech to máte na to celý deň, potom po obede, že vydám ten kryštál. Uj, tu nám zabili Berta. A niekedy na 7, 8, že budem dávať TVDčko. Myslím si, že to je tak celkom solidne rozložené. Baba Jaga je vždycky moje neobľúbené podzemko. Teda veža, dobre, popredávam tieto šťastné sračky. Toto asi popredávam preč. Ten prstienok si myslím, že by mohol byť napríklad sem. What the fuck.
Tu máme dobrý, a čo má Kunihruda? Kunihruda má úplne luxusný, takže na mága, úplne parádička, takže 49. Bert na pána. 50. vežička. Romeo a Julia. Uhú. Pohoda. Easy. Všetko Bert proste. Bert je úplný zabiják. Máme 60 miliónov, takže ja by som to spravil tak, že vytuníme kunikum, kde nejaké levely. Aspoň tak, na 250. Musíme udržiavať s nimi krok trošku. Takže dáme zatiaľ na 250. Aby sme mali takú pohodovú cestu. To má trošku sere, tá helma už by mohla celkom aj spadnúť. Tak, myslím si, že to bude stačiť na takých ďalších, neviem koľko. Koľko levelov. Teda poschodí tej veže. Robin Hood, prerozdeľovač. Prerozdeľovač Robin. Prerozdeľovač Robin. To je na pána. Easy. Nejaké ž ma nezastaví. Ali Louskáček Sezamu. Ó, tak ale táto zbraň už je rozhodne lepšia ako tu, čo má. Takže Marek teraz vytunený. Všetko kosí Bert, ty brne. Ty musia byť trošku prispatí tie. Tí moji ostatní pomocníci. Tak toto je rozhodne lepšie. A čo tu máme? Hlupoň. No, tak vyzerá jak taký nerd. Čistý. Čistý redneck. Inteligencia, to by sme mohli dať určite. Rozhodne. Predstavte, že keď do nich ešte nahádžem tie kamene, tak niekedy za 3 čtvrte roka možno ich bude mať nakuté takýmto tempom. 367. Ježiš, ty čo máš na tej prašine? Medvedí des, no tak ty si teda des. To teda, fuj to, poďme chytro ďalej. Medvedí des, no to už je čosi lepšie. Pocahontas, tyjo. Ten mi bolo ľúto ju aj zabiť normálne. Toto je. Aha, nemáme miesto. Takže tento kulový blesk môžeme predať. Aj toto, aj toto, aj toto, aj toto, aj toto. Nasrac. Tak. Masový vrah much. Ty vrahu! Uj, tu si dokonca zabojoval už aj. Mareček. Toto je rozhodne lepšie. Popelka. Easy. Popelka je vždy easy. Ukouzlený džin. 320. úroveň už. By sme celkom potrebovali aj my sa nejako začať dopracovávať k tomu. 318, tak toto je lepšie. Toto ale lepšie, neni. No, tu je tento. Čo to je? Bronikorn. Čo je ale. Prečo práve Bronikorn? Tomu som celkom ako nepochopil. Asi. Peržimbaba. 324. úroveň. Uj, to je ten môj ring a ešte na manga ideálna kombinácia, takže to si musíme určite nahodiť. Leží určite. Mizeron. Kunikunda, neviem či si buchla vlastne. Buchla si už Kunikunda aspoň raz, ty no. Ja som si tým není moc istý, ale tu už sú fakt luxusné itemy. Takže toto môžeme všetko popredávať. 65 vieží hoči. Let's go! Loupečko! Chmeloklops. Teraz mi to ako nandal, že chmeloklops. Tu je krúžok, takže ten jeden stat ma nejako nebude. Ostnatý lev, no chudáčik, máš tam bobenko, no. Debil. Rukavice na šťastie. Tak ja ho polutujem, mám mi dať rukavice na šťastie. Malá mořská vilice. Uj, Kunikunda, Kunikunda. Tu už si zabojovala Kunikunda. Takže ja si trošku upgradenem Bertička. Posunieme sa zase na 270 aspoň. Zvedavý, kedy si ja šťuchnem konečne. Uá, to zase vyznelo. Divoko. Dáme si takto, 270. Aha, to je hnedina. To je hnedina proste. A tie pár levelov a neznáme zase bolesť.
C. Beowulf nejaký, trapný. Toto je krajšie. Keď máte rovnaké proste staty a všetko, tak sa rozhodujete len čo je krajšie. Nehovor mi ty, čo si teraz začal hento failfishovať nad tým. Nehovor, že to aj ty tak nerobíš. Tak táto zbraň je úplne inde trošku. Takže toto popredávame. No a ideme na to. Neohrožený poutník. 342. úroveň. Bert je proste dneska k nezastaveniu. Až teraz. 370, to je asi použiteľné. Dáme to určite sem. Prečo nie? Přátelský snehulák, ty vole. Mne tak vyschlo zuby, nebo ako si nejako tak moc plynulo, komentujem. Čož mi je až divné, pretože... Pretože som pred nejakými 10 minutami prišiel z práce. Sice som viac menej odpočatý, ale... Nie je to tak zvykom. Nebudem sa ako dívať, či tu je kamene alebo nie, keďže kamene... Nemám. Parcifal, ty bedo, tak poď. 348. úroveň. Ano, mám na kúzelníka. Ktoré je určite lepšie. Bratr v chlastu! Hej, bráško. Bratr v chlastu. Jo, mne tá helma nepadne na toho šulina, alebo čo? Mne fakt tá helma asi nepadne, alebo čo? Toto popredávame. Čau. Král Artur. Som sa zlakol, že Artuš. Zase na prúskumníka, ty bro. Si už robíš normálne kozy zo mňa. Sidí svalomozek. Ešte štvordistok na chrbáte. Tak ty si iný gej. Boty na kúzelnička, nice. Tuuu, tak to je iný. Dobre, blížime sa k tej mojej vytúženej hranici. Vytúžená hranica je 100 dole, ako to je jasné, ale proste. Chápeš. Koho tých 80 až 85 som typoval, ale bude to určite viac. Takže dáme si zase nejaké levely. Dáme na 290. Marek bohužiaľ nevyjde na 290. Ani kuni hruda nevyšla, ale tak to sa zmení. Typci se zemi... Pardon. Typci ze zemi Oz. OK. Neviem čo ten lev, ale... Ty ostatné ako hej, ale ten lev mi moc ako ze zemne os nepřipadal, ak by som to mal tak říct. Ty veľa, moja čeština je úplne noobská. Hehehe. Easy. Také hej, easy. Dobre, ale už sme mohli vidieť, že už to ako naberalo trošku krády. Takže už to nebude také nejaké easy. Asi tu len urobím taký nejaký prehľad o tých itemoch, čo tu mám. Aspoň 90 by sme dali, budem spokojný. Tu už sme museli ísť my. Šrek, ty vole, toho tu mám na V3, sa mi zdá. Na V3 mám, neviem prečo. Som taký šitný potom asi. Na V3 mám vyše beží 90 niečo určite. Look, piraňovi, nice. Ešte s krúžkom. Ej, sme mŕtvi. Sme mŕtvi, prvá veža, 85-ka či koľkátka to bola. 86-ka. Ja všetko hodím do Kunikundy, pretože Kunikunda je moja záchrankyňa momentálne. Ha, ešte sme ho dali, super. Paráda, ešte tá helma nám padla, konečne. Huh. Paráda, tak tu sme úplne, že mega luxus nepotrebovali. Poď, Kuni. Je to tam. Obratnosť, paráda. Tak to bolo ako fakt, že mega tesné. Prúskumník 440, nemali sme tam nejaký, nie. Nope. A tento spodek, nope. Poď, dajme aspoň tých 90, bude, to by som bol fakt happy. Poď. Ono to spadne.
Já to cítím v kulkách, že ono to spadne. Tam je jeden Bertičkový pre šťastie. Haha, jak jim hned nandal. Marek je úplně mimo, ty vole. Pojď, to dáš, bratom. Kunikunda zaber trošku. Kunikunda nechce zaberať vůbec. Kunikunda nechce vůbec zabrať. Taký kusok, ty. Musím to nejako nadávať, potom jsem si vlastně uvedomil, že by som išiel nadávať nejakým kozliatkám. Ty vole, aspoň vás by som fakt chcel dať ešte. No, vidíš to, Kunikunda, tak sa mi to páči. Zvaný na pána. Na páni sa. Dobre, čo tu máme? To je lepšie. Jep. Čo to môžeme predať? Kunikunda musí ísť prvá na full proste, to je ako jasné. A čo tu je ďalej? Ďalší strangeák, no. 7 prcalíků, ty vole. Musela Kunikunda zase urobiť nejaký mega zázrak. To je 90-ka, nie, to je ešte len 79-ka. Bo ten Bert nič nerobí. Šulin jeden. Je to také, no, také zábavné, zábavno tesné. Dobre, spravíme si zatiaľ to Steena. Ktoré bude úplne že mega easy. Škoda, že nemám teda na kúzelníka. Hod to aspoň na mňa, ty hovor. Keď to by asi nebolo použiteľné. Počkať. Aha, tak nič. Som sa zlakol, že to je použiteľné. Som zabudol, že moje itemy sú 400 plus už. Jo, zrazu koľko tých zbraní bude padať. To je ešte na mňa zbraň toto. 666 rozstýl, to musím mať na sebe aspoň chvíľu. Pekné rozpílko, no. Zase na sílu. Ja to chcel dať aspoň jeden level. Všetko také nejaké divoké itemy. Blá, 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 blá. Nezájem. Level dostaneme, ak som si všimol, že nám chýba len kúsok, takže. Ak sundáme tohto, tak 316 level, takže predbehli sme už V3-ku, tam máme koľko, 313 alebo tak, fakt už neviem, 312. Takže táto postavička je môj momentálne najväčší level. Máme tu bosíčka, krutého jedu gremlina, jedu fucking gremlina. Hodil nám zbran na prúskumníka, povedal som to jak Nitus, na prúskumníka. Chcel som si to proste vyskúšať. Chlám ma vždycky pobali. Dobre, to by sme mali, toto môžeme predávať. Môžeme. Zdajím sa, že keby som trafil tých 69, nám padne ďalší kľúč, ale na to ja serem, to nie je pre mňa nejako, akože nejaká výzva. Máme výzvu ešte tu. S kudloheňom level 100 sundať tohto geja. Pretože mám fakt štve. A mal som na ňom pár dobrých pokusov. Takže skúsime to. Žumri za vlast. Ale no tak. Nebude jak toto. Čo si jak? Nope. Poď, teraz ho dáme. Krituj a ty nekrituj. Ale jednoduchá rovnica. Krituj, nekrituj. Krituj, nekrituj. Krituj, nekrituj. Krituj, nekrituj. Krituj. Poser sa. Je tam tá možnosť, to vidíte proste, že to je. O nekritovaní a kritovaní. Poď, krit. Nekryt, kryt. Už to posral, dali sme ho. Peklo blíz, zasraný, ty vole. Počkám, mne sa mi zdá.
Ten se čije Rastě online, není. On, že dal včera ohnivého bossa, nejsem si teraz jistý, či ho dal s týmto, alebo prostě s Kudlohenem. To hned zjistíme. S Kudlohenkom si ho dal. S Kudlohenkom si ho dal, protože to je obratka proti... proti Strangeovi. Aha, sereme na celého kladiváka, chcem tohto prostě. Chcem ho. Musím ho mať. Mně prostě nepadol tento feťák, prostě. Nepadol mi. Tento faraón, ty kokos, čo mal padať o helovinu. Mně nepadol prostě. Až 150 miliónov krát som bol v tom černom lese, či kde to má padať. Prostě v tej lokácii, nepadol mi. Má nasral normálne. Degeš. Tento ako musí spadnúť, ty vole. To mi nehovor. Také pokusy na ňo máme. To je luxusné. Ole, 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 ole. Si pokazil háro, počkej. Haha, hirole. Paráda. Ty vole, mi dneska úplně hrabe, ale jsem mega vytěšený z tohto videa, že jsem ho dal ještě. Takže máme dalšího bossa, nevím, kde se nachádza, takže máme. Máme stínného zemského. Tu se nám už tiež bude rixovat. Keďže ryťozář, keď bude na stovke, tak sundáme celý tento. Teraz to určitě ještě nedám. No a vodný prostě, já prostě musím čakať na auru 20, což ještě len 18 bude. Paradička, že jsme to sundali. Čo teraz? Pokneme se po tých rukavicích? Čo vy na to? Zkusíme. Bodky nám spadly. Bodky nám. Bodky jsou trošku lepší, ale jako... ne. Mech. What the fuck is this shit? Pojď. Já jsem tu mal jeden kameň modrý a ten jsem mrdnul sem, takže... ale já prostě neznášám ten modrý mečík. A prostě kladivářa musíte mať rannú lepku kocoviny. Takže máme to nachystané. Parádička. By the way, na túto zbraň som fakt neviem koľko hub nechal, ale proste teraz hneď na druhú houbu mi padne epic. Epická zbraň ďalšia. Chcel by to aspoň tie rukavice, no. Skúsime to. Tu... Gilmax sa sťažoval, že toto nefunguje. Tá moja finta, tak ja mu to ukážem. Ja som teraz urobil len vychádzačku. Ale, včul dám refresh. Čul, kúkaj, Gilmo, ber si papier a pero a zapisuj si to, prosím ťa. A ideš. Raz, dva, tri, čtyri, päť, šesť, sedem, osem, tri, 3,1, 3,2, 3,3. Vidíš to, jak to padá, jak hovada, to úplne pomáha, ty hovada, to si jak. Dobre, jo. OK. Mám plán, hoši. Do 250. Dobre, či s tými štítmi, ja ich ani nechcem už brať, ty kokos, ak ja mám toľko epikov. Serem na teba aj na tvoj štít. Chcem rukavice, alebo si naser, proste. Tu, koľko štítov, ty kokos. Mám plán. Mám plán. To skúsim ešte raz. Musím mať pravdu. Ale to funguje určite. To hovorím, ty vole, že to funguje. Hned na prvý. Hned na prvý proste. Napíš to. Ježiši Kriste, nechcem to. Posledný 10 hub. Čo mi padne helma. Nie, pojdeme, som chcel vlastne 50 rád dokladivať, ale potom som si neuvedomil, že nemáme tie kamene. Takže do 200 sa skúsime pozrieť po tých, týchto. Po tých rukaviciach. Boha, nechci, aby som také lacné finty na teba skúšal. Že si dám dole proste ten item, ktorý chcem. Nechci to proste po mne. Ďakujem.
Už nepomůže nič tuto. Tak, teraz to nahodíš. Urobíš refresh. A včú padnú rukavica. Skoro! Bože, by som bol král. A dívajte, jak to začalo padať. Normálne. Bez šance. Bez šance. Boha, to už mám. A ešte demonické, nechcem, to je brnko. Posledná šanca už. Posledný, posledný, úplne posledných 5 hub. Sem dáme. Teraz klikneš na O, ako PogChamp, že ti dá rukavica. 2, 3. That's incredible. Ne! Teraz si se mnou vyjebal. To je hajza, mohol som byť najväčší král všetkých králov. No nevadí. Takže máme 88 veží, čo je viac, ako som dúfal. Takže ja určite spokojnosť. Nabehnem asi s ďalším nejakým videjkom o pár dní. S tým, že si spravíme asi masličko, už nebudeme robiť, tých si chcem spraviť free. Takže spravíme si proste mazličkou potom. Nejaké stíny budú nachystané, skúsime veže. Budem dúfať, že mi už konečne popadajú nejaké drahokamy. Takže asi tak. Ja som si to videjko nesmierne užil, dúfam, že aj ty. Tak nezabudni tam hodiť ten like, napíš komentík. A sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.